určitých konkrétnych chvíľach. Či už sme vlažní veriaci, alebo niekedy neveriaci, alebo takí horlivejší veriaci, tú skúsenosť Božieho majestátu nezažívame často. A je to aj preto, lebo Boh nie je ten, ktorý by stále hovoril: všimnite si môj majestát, všimnite si, aký som veľkolepý, všimnite si, čo všetko dokážem. Hej, že Boh takýmto spôsobom nefunguje alebo nerobí takéto veci. Jeho majestát je ako keby skrytý a predsa je nevýslovný. Boh všetko dokáže. Boh je nad všetkým. Oproti nemu sme v úvodzovkách menej ako mravce. On je tak všetko presahujúci a všemohúci, že naozaj to z takého prirodzeného hľadiska vyzerá takto. Že sme menej ako mravce. Ale to je len jeden z jeho rozmerov, ten obrovský majestát. Keďže je obrovský jeho majestát, je obrovská jeho láska a je obrovská jeho snaha nejakým spôsobom riadiť naše životy k dobrému. Takisto ako je Boh všemohúci a vševediaci, tak je aj túžiaci potom, aby sme všetci prišli do neba. Aby sme všetci mohli byť zachránení. A toto potrebujeme mať nejakým spôsobom spojené vo svojom živote. Sú veriaci, ktorí sa Boha iba boja. Pretože Boh je naozaj obrovský. Boh je naozaj nesmierne silný. Boh je naozaj nesmierne hrozný vo svojej moci a vo svojej sile. Ale Boh nie je ten, ktorý chce, aby sme sa ho báli. Boh nie je ten, ktorý chce, aby sme sa ho báli. Pretože keď sa ho bojíme, tak sa mu nedokážeme otvoriť. Keď sa ho bojíme, tak sa mu skrývame. Keď sa ho bojíme, tak sa snažíme urobiť to, aby sme ho nejakým spôsobom uspokojili a aby proste bol čo najďalej. Hej, možno aj vy máte vo svojom živote ľudí, ktorých sa bojíte a potrebujete s nimi byť v kontakte. Hej, či už sú to vaši šéfovia, alebo niekto z rodiny, alebo proste nejaký priateľ alebo priateľka, ktorý vás manipuluje. A vy sa nemôžete úplne vyhnúť tomu človeku, ale snažíte sa s ním byť čo najkratšie, alebo zabezpečiť to tak, aby ste s ním boli čo najkratšie. Toto s nami robí strach. A Boh je naozaj majestátny a veľkolepý a on môže urobiť čokoľvek a dokáže riadiť celý svet. Ale takisto ako je veľkolepý, takisto je aj láskavý a takisto je otcom. Takisto je otcom. Otec je také veľmi často prepierané slovo a keď sa hovorí o vzťahoch, tak nie každý sa poteší, keď sa povie slovo otec. Pretože mnohí sme mali komplikované vzťahy v rodine a nie každý zažil také naozaj práve otcovstvo od svojho otca. A preto mnohí ľudia, keď počujú slovo otec, tak sa nepotešia, alebo sa im neotvorí srdce. Ale Boh je prameň každého otcovstva, toho všetkého dobra a všetkého, čo s otcovstvom súvisí. Toho najlepšieho, toho, čo pozemský tvoj otec alebo môj by mal vyžarovať, alebo aspoň časť z toho by mal vyžarovať. A nie vždy sa to stalo. Ale otcovstvo je úžasná vec. To Božie otcovstvo a to, ako chce skrze aj ľudské otcovstvo zjavovať kus seba. To, že to nezažívame, nie je jeho chyba. A neznamená to, že jeho plán je zlý.
Otcovstvo ako prejavenie lásky. Otcovstvo ako starostlivosť. A toto všetko Pán Ježiš sa snažil hovoriť a snažil sa nás to naučiť. Snažil sa hovoriť o tom, aký je Boh Otec starostlivý. Bez toho, aby sme sa k tomu nejak veľmi pričinili. Bez toho, aby sme sa nejak veľmi pričinili, Boh Otec vie, čo potrebujeme. A chce sa o nás starať. Pán Ježiš dokonca hovorí, že pozrite sa na polné lalie. Otec sa stará. Pozrite sa na vrabce. Otec sa stará. Vy nie ste vzácnejší ako lalie alebo vrabce. Boh Otec vie všetko, čo potrebujete. Vie o tom všetko. A toto je rozmer, ktorý sa potrebujeme učiť. Jeho majestát nespočíva iba v tej sile a v tej takej veľkej moci. Ale spočíva v tomto, že Boh je ten, ktorý je blízko, dokonca ktorý je s nami. Dneska som si po dlhšej dobe pozeral Facebook včera. No, môžeme preskúmať, môže niekto skontrolovať, používam iba toto, Maťa môže skontrolovať. A bolo tam dievča, ktoré už mi dávnejšie písalo, že nechce žiť. A ja som jej odpísal zasa po dlhšej dobe nejakej, že nie je v tom sama. Že Boh je pri nej. A ona mi odpísala, že ale je v tom sama. Pretože nedokáže sa nejak vysporiadať so sebou samou, so svojou minulosťou a s vecami, ktoré proste má v živote a že je v tom sama. A toto je ten falošný pohľad, že proste Boh nám je blízko iba vtedy, keď sa s niečím vysporiadame. Vtedy, keď sme OK. Vtedy, keď tie veci vyzerajú dobre. A keď nevyzerajú dobre, tak nám nie je blízko. Čakáš, kým si dáme veci do poriadku a potom príde. Ale toto je diabolská lož. Toto je diabolská lož. To vymyslel diabol, pretože sa Boha veľmi bojí. Toto urobili Adam s Evou veľmi rýchlo, pretože diabol ich proste dostal do tej situácie. A oni sa skryli. Oni sa skryli pred Bohom. Utiekli a nechceli výjsť. A keď sa bojíme, tak nezažívame otcovstvo. Jedno z Ježišových mien je Emanuel, Boh s nami, respektíve Boh medzi nami. A myslelo sa, ak zoberieme to Jánovské, že slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami, ponúka sa ten obraz, ktorý to slovo aj vystihuje, že proste postavil si stan medzi nami. Že teraz by sme povedali, že Boh je s nami tu v tejto miestnosti, alebo je s nami na ulici, alebo je s nami v električke. Alebo v aute. Ale oni vtedy nemali ani električky, ani autá, to asi vieme však. Ani ulice poriadne. A pre nich to slovo znamenalo, že Ježiš je ten, ktorý si rozložil svoj stan medzi nimi, medzi kočovníkmi, ktorí majú rozložené stany a v nich bývajú. A Ježiš je ten, ktorý prichádza doprostred a postaví si tam svoj vlastný stan a je tam s nimi. A všetci ho môžu vidieť a všetci môžu vedieť, že je v tom s nimi. Toto je blízkosť. Že Boh je nám blízko. Hoci je majestátny a neskutočne všetko presahujúci, je nám blízko. Je medzi nami. Dokonca je v nás. Božie slovo niekoľkokrát hovorí, že Boh si v nás urobí príbytok. Alebo že my sme chrámom Ducha Svätého. Že ty a ja máme vo svojom vnútri Boha.
A to je niečo, čo nedokážeme pochopiť, ale môžeme to prijať. Ty a ja sme miestom, kde sídli Boh. Ty a ja nie sme Boh. Našťastie. Lebo keby bolo na nás riadenie sveta a rozhodovanie o tom, čo je dobré alebo čo je zlé, tak to by bolo ešte horšie ako v tom filme s tým komikom, zabudol som, Božský brus, alebo ako sa to volalo. Ty a ja nie sme Boh, ale Boh nám je tak blízko, najbližšie ako môže byť. Nielen, že je pri nás, nielen, že je medzi nami, ale je v nás, je v tebe a vo mne. A to je niečo, čo keď si uvedomíme, alebo čo keď príjmeme, tak by nám malo úplne zmeniť život. Ľuďom, ktorí sa Boha boja, mali by pochopiť, že nikam pred ním neutečú, lebo on je v nich. Ľudia, ktorí si myslia, že sú sami, a potrebovali by, aby Boh bol bližšie, tak potrebujú vedieť, že on už je najbližšie, ako môže byť. Už ako sa dá byť bližšie, keď on je v tebe. Ľudia, ktorí si myslia, že Boh ich nevedie, alebo nepočujú jeho hlas, alebo že sú proste menej ako iní, a príjmu to, že Ježiš je v nich, tak sa nemôžu cítiť menej ako iní. Keď je Ježiš v tebe, môže byť niečo viac. Keď je Ježiš v tebe a drží tvoj život a drží tvoje srdce, a to verím, že drží, môže byť niečo viac. Môže ten druhý mať viac. Aj keby k tomu pridal 3 domy, alebo 5 olympijských medailí, alebo 24 vypredaných koncertov. Môže niečo k tomu pridať, že Boh ťa naplnil, že Boh ťa má rád. Preto Pavol hovorí, že poznanie Božej blízkosti a poznanie toho, ako ho Ježiš miluje a čo všetko Ježiš pre ňo urobil, spôsobilo, že všetko ostatné vo svojom živote pokladá za smeti. A Pavol bol praktický človek. Neznamená to, že teraz akože by nejedol, nepil a nefungoval normálne vo svojom živote. Len to naozaj dal na to porovnanie. Bol veľmi šikovný, veľmi úspešný, veľmi vzdelaný, chodil do najlepšej školy a bol rímsky občan, navyše ešte. A povedal, že všetko to, čo doteraz nahonobil, nazbieral, aj vedomosti a poznanie písma a všetko, sú len smeti. To, čo svätý Tomáš Akvinský povedal o svojich dielach, ktoré sa doteraz čítajú, a ja teda som mal tú česť tiež prečítať časť jeho diel, našťastie nie v latinčine, ale v češtine, a z toho vás boli hlava. Akože z toho nie je úniku. A doteraz sa z toho čerpá, a keď on mal skúsenosť Božej blízkosti, tak potom povedal, že všetko, čo som doteraz napísal, sa mi zdá len ako slama. A napísal toho teda veľa. A my by sme mali nájsť podobný životný postoj. Je jedno, čo si vo svojom živote prežil. Áno, určite ťa to ťaží a určite to na teba nejakým spôsobom vplýva. Je v úvodzovkách jedno, v akých hriechoch si žil, alebo aký prichádzaš k Bohu. Ježiš nedáva žiadnu podmienku na to, aby niekto k nemu prišiel. To je iba jednu jedinú, aby to bolo úprimné. Aby to bolo úprimné. Povedal, nikoho, kto ku mne príde s úprimným srdcom, neodoženiem. To je jediná vec. Nehovorí tam o morálnej čistote, o čistote v správovaní peňazí, nehovorí tam o tom, že musíš mať dobré vzťahy.
Nehovorí tam o tom, že sa ti musí dariť, alebo že musíš dobre pracovať a nesmieš byť lenivý. Ani nič iné tam nehovorí. Hovorí iba, keď prídeš ku mne a myslíš to úprimne, ja ťa príjmem. A preto ja chápem, že sa to niekoho môže dotknúť, keď poviem, že nezáleží na tom, čo si doteraz prežil, alebo v čom sa nachádzaš, ale naozaj bytostne na tom nezáleží. Lebo Ježiš, v podstate celá Najsvätejšia Trojica, chce byť v tebe. Chce ťa prijať a chce byť v tebe. A neexistuje nič, čo by bolo silnejšie ako to, čo dokáže on. Preto on hovorí, že nezáleží na tom, kto si, nezáleží na tvojom pôvode, nezáleží na tvojej minulosti, nezáleží na proste tvojich pádoch, lebo on je silnejší ako čokoľvek iné. A pokiaľ tomu neuveríme, tak v podstate hovoríme, že na tomto svete je veľa vecí, ktoré sú silnejšie ako Boh. Ale keď je niečo silnejšie ako Boh, tak potom to silnejšie musí byť Bohom. Chápete túto ťažkú vetu, ktorú sa mi podarilo vypotiť? Ak si myslíš, že je niečo v tvojom živote silnejšie ako je Boh, tak potom to silnejšie ako Boh sa musí stať Bohom. A žiaľ, stáva sa nám to Bohom. Bohom, ktorý spúta, ktorý nás nepustí za skutočným Bohom, respektíve my tomu tak uveríme a nepohneme sa. A povieme, keby nás toto nedržalo, tak by som sa viac otvoril Bohu. Keby som neprežil toto také ťažké, tak by som sa viac otvoril Bohu. Keby iní mali takú hroznú minulosť a keby im niekto tak ublížil, tiež by boli takí duchovne chladní. Bez toho, aby som znižoval vašu bolesť alebo ťažkosť, chcem povedať, že Pán Ježiš Kristus je silnejší ako čokoľvek, čo si vo svojom živote prežil. Aj tie najťažšie veci. Aj tie najhroznejšie bolesti. Aj to, čo ťa úplne drží a umáva. On je silnejší ako čokoľvek. Dnes som chcel pôvodne hovoriť o Ježišovi v Getsemane. Ale tá myšlienka o tom majestáte, aj o tom, že naozaj šiel biely dym, a znamená to, že Boh napriek všetkým chaosom, ťažkostiam a všetkému, o čom sa hovorilo, je majestátny a zvrchovaný a proste niekoho si vyberie. Takisto je majestátny a zvrchovaný aj v tvojom živote. A keď sa ty nebrániš, tak jeho majestát a jeho sila sa prejavuje v tvojom živote. Napriek tomu, že niektoré veci vyzerajú veľmi zle. Napriek tomu, že niektoré veci v tvojom živote sa nemenia. Napriek tomu jeho majestát je nad tebou a tvoja viera a tvoje otvorené srdce spôsobí, že veci sa pohnú takým spôsobom, ako chce Boh. Dnes som si čítal, keďže som nemohol ísť na internet, som si čítal knižku, ktorú vydal ešte Karol Wojtyla. Ešte predtým, ako sa stal pápežom. Ešte bol krakovský kardinál. Som myslel, že mi žena píše, kto je pápežom, ale nevie to ešte ani ona. A robil duchovné cvičenia pre Pavla VI. Ako kardinál robil duchovné cvičenia pre vtedajšieho pápeža. Po ňom bol ešte Jan Pavol I, ktorý bol iba 33 dní a potom zvolili vlastne Karola Wojtylu veľmi prekvapivo. A on tam spomína Getsemane a spomína veľmi takú zaujímavú vec. A je to taká otázka, ktorú vám teraz dám. Ježiš šiel s učeníkmi do Getsemane.
alebo do Getsemanskej záhrady. Nechal ich na kraji a zobral so sebou iba 3. Tých zobral čo najbližšie a povedal im, tu buďte a tu bdejte a modlite sa. A odišiel kúsok ďalej a modlil sa. Modlil sa a vedel, že Boh Otec mu je blízko. Napriek tomu prežíval obrovskú, môžeme to nazvať traumu, obrovskú úzkosť a obrovský duchovný tlak. A cítil všetko to, čo sa chystá. A modlil sa a hovoril, Oče, ak je to možné, odním odo mňa tento kalich. A zopakoval to. Je to možné, odním odo mňa tento kalich. Ale nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. A kardinál Wojtyla dáva takú otázku, a respektíve hovorí, vypočul Boh Otec túto modlitbu, alebo nevypočul? Bol Ježiš vypočutý, ten istý Ježiš, ktorý chvíľu predtým hovoril, keď kriestil Lazára, tak ani sa nemodlil, že Otče, pomôž mi vzkriesiť Lazára, alebo čo, ale len povedal, že Otče, ďakujem ti, že si ma vypočul. Pretože ty ma vždy vypočuješ. A toto nehovorím ani kvôli tebe, ale kvôli tým ostatným, aby to počuli. Napriek tomu, že to bolo niekoľko dní predtým, mohol povedať, že Otče, ty ma vždy vypočuješ. Teraz dáva takúto modlitbu a všetci vieme, že skončí na kríži. A tá otázka, ktorá tam bola daná vlastne vtedy na tých duchovných cvičeniach všetkým kardinálom, celému tomu stafu, ktorý tam bol, je, vypočul Boh Otec Ježišovu modlitbu, alebo nevypočul. A Ježiš sa tam ešte modlí a potom, keď prichádza k učeníkom a hovorí, bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Vypočul Boh Otec modlitbu? Alebo nevypočul? Vypočul. Prečo? Alebo ako? Pretože Ježiš to nechal na Boha. On chcel, aby sa jeho vyjadril. Keď pri Lazárovi mu povedal priamo a v tejto situácii to nechal na Boha. Na Otca. Ale Otec vedel, čo by on chcel. Ale povedal, že odním odo mňa tento kalich, prosím ťa. Ak je to možné. Bohu je niečo nemožné? Odpoveď by mohla znieť asi takto. Ježiš, my to tak veríme, je dokonalý človek a dokonalý Boh. V jednej osobe. A mohla by tomu nasvedčovať tá veta, ktorú hovorí ďalej, že duch je síce ochotný, ale telo slabé. Že Ježiš, naozaj tak, ako ste tu spomínali, jeho najväčšou túžbou, a to hovoril aj počas svojho fyzického života tu na tejto zemi, že jeho túžbou, dokonca jeho pokrmom, je činiť Otcovú vôľu. Alebo list Hebrejom spomína, cituje Starý zákon a hovorí o tom, že obety ani dary si nechcel, ale hľa prichádzam, aby som plnil tvoju vôľu. Celý Ježišov život ako človeka je úplne podriadený Božej vôli. A je to jeho túžbou, je to jeho pokrmom. A prichádza veľmi ťažká chvíľa. A
ale jeho telo je slabé. Uvedomuje si všetku tú bolesť, ktorá bude prichádzať. Myslím si, že v tomto Getsemane bola taká ťažká pre Pána Ježiša, ťažšia pre ktoréhokoľvek človeka, ťažšia ako pre ktoréhokoľvek človeka, pretože Ježiš si plne do detailov uvedomoval a vedel, čo ho čaká. Vedel, aká veľká to bude bolesť, vedel, čo všetko sa tam udeje a preto to bolo pre ňo oveľa ťažšie. A nikto ho tam nemohol uchlácholiť, typu, že neboj sa, veď to tak nebolí. Hej, alebo keď ideme k zubárovi, že snad to nebude bolieť. A dostaneme injekciu, alebo deťom hovorím, že to vôbec nebolí, neboj sa a tak ďalej. Ale mu by tam ktokoľvek mohol čokoľvek hovoriť a boli by to iba báchorky. Preto pravdepodobne Ježiš sa šiel modliť sám. Lebo je možné, že ostatní apoštoli by ho boli prehovárali. O nie, Ježiš. Hej, alebo neboj sa, nech to dopadne, alebo vyslobodíme ťa, alebo udeje sa nejaký zázrak. V tej túžbe ho ochrániť. Ale Ježiš presne vedel, čo ho čaká a presne vedel, ako to bude bolieť. A presne vedel, aké to bude kruté. Preto tam tak stál, alebo klačal, alebo ležal a celé jeho telo ničené tou úzkosťou a myslím si aj tým duchovným tlakom, ktorý diabol sa snažil vyvinúť, aj tým, že vedel, čo všetko prežije, tam bol a hovoril, že ak je možné, odním odo mňa tento kalich. Ale jeho duch, jeho vnútro chcelo presne to, čo chcel Otec. A preto Ježiš bol vypočutý. A veľakrát sa to stáva aj nám, že my pod tlakom okolností a pod tlakom vecí a pod tlakom bolesti alebo niečo, čo sme zažili vo svojej minulosti, sa modlíme, aby nás niečo minulo. Alebo aby všetko čo najlepšie dopadlo. Aby toto a aby hento. Ale keby sme dovolili nášmu duchu, o ktorom veríme, že tam naozaj prichádza Duch Svätý a naplňa ho, keby sme dovolili, aby mohol získať tú nadvládu, aby duch bol ochotný a duch mal v odzvukách silu, tak sa nám stane presne to, čo Ježišovi. Že povieme, Otče, ale nech je tvoja vôľa. A myslíme to úplne vážne. To, že Ježiš povedal, že ale nech sa stane tvoja vôľa, myslel úplne vážne. Nebola to žiadna formulka. Nebol v takej situácii, ako veľakrát my použijeme čarovné formulky v mene Ježiš a hento a toto a bla bla. Nebola žiadna formulka. To bolo niečo, čo išlo úplne z jeho vnútra. Z jeho synovského vnútra najhlbšieho. A nebolo to ako, že ale keď sa už vôbec fakt nič nebude tak dobre. Ale bolo to, že tvoja vôľa. A nám to prinieslo záchranu. Nám to prináša nebo. Tebe a mne to prináša večný život. Tebe a mne to prináša jeho blízkosť. Tebe a mne to prináša to, že prebýva v tebe a vo mne. Je v tebe, je vo mne. Nevieme to vysvetliť. Nevieme to vysvetliť. Na druhej strane existuje mnoho vtipov, že niektorí sú kaplnky a niektorí sú katedrály. Ja patrím medzi katedrály. Myslí sa teraz na tú priestorovú mohutnosť. Hej? Takže, lebo ľudia sa naozaj zamýšľajú, ako je v nás, hej? Ako je v nás? Je vo mne viac, keď mám takéto telo, ako v niekom, ako v Jankovi? Nie. A ako je v nás? No nevieme to.
No nevieme to, ale je to tak. Je to tak. A to je to fascinujúce a úžasné, že ten majestátny Boh, o ktorom sme spievali, je v tebe a je vo mne. Miluje ťa a bol ochotný urobiť neskutočne viac, ako by si len ty pomyslel, že by si bol ochotný ty urobiť pre niekoho. V Getsemane, potený krvou a všetkým tým najťažším, o čom sme hovorili, hovorí: áno, Otče. Na kríži skonáva a potom vstáva z mŕtvych. Vystupuje na nebesia a zosiela svojho ducha. A je v nás. V tebe a vo mne. A preto sa Boh určitým spôsobom spolieha na teba a na mňa, že budeme žiť inak, ako žije tento svet. Že budeme môcť slúžiť Bohu inak, ako tí, ktorí nevedia, alebo nezažívajú, alebo nepustili Boha do svojho vnútra. A že budeme môcť robiť veci, ktoré sú normálnym spôsobom nemožné. Že budeme premýšľať inak, lebo budeme mať premenené zmýšľanie, pretože Duch Svätý nás naplnil a premenil. Že budeme odvážnejší ako iní, pretože v sebe nesieme tvorcu odvahy, že budeme silnejší ako iní. Nie vo vlastnej sile, ale pretože On je v nás. Najsilnejší je v nás. V tebe a vo mne. A jemu nič nie je nemožné. Tebe a mne je nemožných asi 900 miliard vecí. Ale jemu nič nie je nemožné. Preto je Boh. A nech je vyvýšený, a nech je oslávený a poďme ho ešte chvíľu uctievať. Ten jeho majestát, tak ako sme o tom hovorili, tak to proste v úplne inom vedomí, lebo teraz sme si povedali niektoré veci, ktoré možno niekedy zabudneme, alebo nevieme o nich, alebo sme ich nepočuli. A teraz v tomto vedomí, aký je on majestátny, aký je on láskavý, ako nám je blízko, tak ho chvíľu uctíme a potom budeme pokračovať.